Dobre. On teraz také slovo vypovedal pred všetkými svedkami, že on nemá teraz žiadny kabel. Ďakujem za to všetko, za spoluprácu. Je to pravda. On môže teraz vypovedať za všetkými, čo čujú teraz svedkové, že teraz nemajú kabel. Ale vtedy, keď ľudia sme palili s ním elektrinu, vtedy kabel. Tu kabel, tu kabel, tu kabel, či ten? Počúvajte dobre. Tu kabel, tu kabel, tu kabel, tu kabel, hej? No a on to po penieži užíval na automatoch. A tam, čo pridával tým ľuďom, to on znal, že kemu nie. A čo spravu s peniežami, keď ľudia platili každý deň? Teľo a teľo a teľo. Prečo vypne ľuďoch von? Ešte vybral penieži a išiel na automatoch hrať a on to žádal decine pridávky. Jak on vypoveda? On toto nech vypoveda. Nie teraz, jak má sám elektrinu, jak ľuďoch vypnul von a on potreboval tie penieži. Automatoch, že nemáme živého otca a živého kráľa, že čisté svedomie poviem pravdu.